kamarát alebo priateľka, kamarátka, keď vo vete použije slovo nécessaire? Nécessaire, tak to je niečo ako kozmetické veci, ako že kozmetická taštička nejaké také niečo. Čo bude mať na mysli váš kamarát, keď vo vete použije slovo nécessaire? Nie, ja mám jedného kamaráta, volá sa Laco. Ten strašne múdry, každý hovorí. Tak kedy mu poviete, že nécessaire? Nie, lebo on dojde do krčmy a každý mu hovorí, si na rade, a každý mu hovorí, aký si múdry. Tak hovorá, a nécessaire nevím. Neviem. Nie. Ak ste to nikdy nepočuli? Možno, že ja vím, čo posílá SMS-ky, lebo nie. Čo bude mať na mysli váš kamarát alebo priateľka, kamarátka, keď vo vete použije slovo nécessaire? Takže ešte pred veľkou prestávkou tretia... No, vybrať. Aha, ešte vybrať. Áno, Nováčikové. Poď. Jak sa páči? Tá sedmička bola? Sedmička, ale ten nemá kamarátov. Ten mizantróp. Ten, čo nemá kamarátov. Potlesk, opäť sedmička. Tak, a teraz poďme na tú tretiu anketovú otázku pred veľkou prestávkou. My tu všetci vlastne tvoríme humoristické dvojice, ale existujú aj trojca. Napríklad traja muškatieri. Aj keď muškatieri neboli štyria v podstate. No ale heslo Dve humoristické dvojice. Heslo mali iba jedno a na to sme sa mi pýtali v uliciach. Teda, či ľudia vedia to známe heslo, ktoré používajú traja muškatieri. Aké bolo heslo troch mušketierov podľa horších žiakov Roba a Peťa? To dáme, čo dáme? Teraz ja rozhodujem. No. Dáme až štyroch? Ja si myslím, že Štyria. mohli. Dobre, tak štyria. Optimizmus prevládol v tvojej hlave. Veľa? Tak, Už je napísané. už je to tam. Traja. Hovorí Sveťo a René. Aké bolo heslo troch mušketierov? Mladý muž. Typický mušketier. Aké bolo heslo troch mušketierov? Jeden za všetky a všetci za jedného. Aké bolo heslo troch mušketierov? Troch mušketierov heslo? Vernosť, oddanosť. A čo ešte? Oddanosť. Komu? Vernosť, oddanosť, chábrosť. No, ako viete? Asi tak. No, pozerám tie historické filmy. Utekajme, kým nás nechytá. Aké bolo heslo troch mušketierov? Jeden za všetky, všetci za jedného. Aké bolo heslo troch mušketierov? Všetky za všetkých, jeden za všetkých. Aké bolo heslo troch mušketierov? Jeden za všetky, všetci za jedného. Aké bolo heslo troch mušketierov? Päti za jedného a jeden za všetkých. Aké je heslo troch mušketierov? Tatko môj, mamka moja, sestra moja a ja som prvý. No, že na to hovorím. Na to som ja, mamka, tatko a potom som ja. Aké bolo heslo troch mušketierov? No aj to viem, ale neviem, či to teda vyslovím správne. Jeden za všetkých a všetci za jedného. Aké bolo heslo troch mušketierov? Jeden za seba, všetci za jedného. Aké bolo heslo troch mušketierov?
Štyria mušketieri. Všetci za jedného a všetci za druhého. No ale 4 možno správnu odpoveď, takže vyhráva Robo a Petro. No a teraz vybrať najsledovnejšie. Ja by som dal do utekajme ešte. Áno, to bola dvojka. Dvojka, áno. Potles dvojka. No tak teraz si môžeme trošku oddychnúť od našej súťaže. My to tu voláme veľká prestávka. No a pričom už by Slováci mohli lepšie oddychovať ako pri alkohole? Jasné. Áno. Tak čo vám hovorí táto téma, chlapci, čo? Táto téma, no, tak oddychuje človek. Samozrejme, netreba preháňať, že? My máme takých s Petrom zástných kamarátov v okolí Brezna, a teda v Brezne, a mne sa ani páči, že oni sú veľmi úprimní, vieš, a napríklad nám spomínal kamarát pri ľudia, vyšiel z jednej akcie domov autom, no a ja viem určité známky teda. A hovorí, tak idem autom a zrazu badám to červené svetlo a predtým odbočka doľava. A ja šup doľava. Policajti naskákali do auta, vybehli za mnou, skrížili mi cestu. Pán vodič, prečo ste náhle zmenili smer jazdy? A hovorí, no však, lebo som vás badal, nie? Sveťo, muzikantov je známe, hudobníkov, že sa teda alkoholu ani nedotknú, tak najmä keď nie je žiaden na blízku, tak ťažko, ale úprimne, vaše skúsenosti teda, lebo všetko sme len tak zažartovali. Áno. Moje skúsenosti, teda ja len sprostredkovane zase opäť poznám jednu nádhernú príhodu, ktorú hovoril náš kamarát Braňo Kostka, ktorý chodí s rôznymi súbormi, či už sú to zbory alebo orchestra ako dirigent. A on je taký pedant v týchto veciach a vždy, keď sa nastúpilo, niekde sa išlo na zájazd, nastúpilo sa do autobusu a celý orchester už sedel, tak Braňo sa vždy postavil, prosím vás pekne, ja vás naozaj poprosím, aby ste zvládli